Hej, ty tam, chceš vedieť, čo ma zaujalo tento týždeň? Agentforce prichádza do ChatGPT, Salesforce dal optimistický výhľad do roku 2030 a pozrieme sa aj na to, ako sa budeš môcť porozprávať s AI. Zhodnotíme si, ako sa darí spoločnosti Navitas od minulého týždňa, pozrieme sa na výsledky spoločností, ktoré ma tento týždeň zaujímali a hneď na to sa pozrieme, čo budem sledovať budúci týždeň. No a na záver videa tu máme vaše otázky z Discordu, kde sa pozrieme na môj názor na Roblox, na to, kedy je vysoké PE znak rastu a kedy predraženosti a na môj názor na spoločnosť Berkshire. Ahoj, moje meno je Martin, mám 23 rokov a v aktuálnej chvíli spravujem portfólio v hodnote 59 000 eur. Vítaj v mojom svete investícií, kde ti transparentne týždeň po týždni ukazujem moju cestu až k prvému miliónu. Dnes nás toho čaká celkom dosť, tak sa na to poďme spoločne vrhnúť. Softwarová aplikácia Agentforce od spoločnosti Salesforce bude dostupná v ChatGPT. Salesforce začína posilňovať v oblasti umelej inteligencie potom, ako sa investori čím ďalej tým viac obávajú, že spoločnosť čelí rizikám spojenými s umelou inteligenciou a následnou strátou podielu na trhu. No a medzi spoločnosti, s ktorými Salesforce bude spolupracovať, patria OpenAI a Anthropic. Veľmi zaujímavé je, že spoločnosť OpenAI predstavila nový softwarový balík, ktorý umožní integráciu aplikácií tretích strán priamo do modelov ChatGPT. Čo znamená, že spoločnosti, ktoré spolupracujú s OpenAI alebo Salesforce, tak budú môcť predávať svoje produkty priamo cez ChatGPT. A čo sa týka spoločnosti Anthropic, tak spoločnosť Salesforce zavádza ich programovací nástroj Cloud Code naprieč celým technickým oddelením. Keď sa na to pozriem, tak v posledných dňoch sa začína vynárať naozaj veľmi veľa zaujímavých správ o spoločnosti Salesforce. Napríklad zaujímavé je aj to, že spoločnosti ako OpenAI alebo aj Anthropic, prípadne iné, tak každá jedna využíva AI nástroj od spoločnosti Salesforce, a to konkrétne Slack. Myslím, že v spoločnosti som videl už dávno niečo, čo iní investori nie, a aj veľa mojich predpokladov a odhadov zo starších videí sa naplnilo. Táto správa konkrétne potvrdila to, ako dôležitú rolu Salesforce zohráva naprieč AI odvetvím a že sa na spoločnosť iba zabudlo a že majú skvelé produkty. V ďalších dvoch správach sa pozrieme na ďalšie moje staršie tvrdenia, ktoré sa začínajú taktiež naplňať. Akcie spoločnosti Salesforce zrástli potom, ako spoločnosť oznámila zlepšené prognózy revenue do roku 2030. Spoločnosť Salesforce uviedla, že ponovom očakávajú tržby presahujúce $60 miliárd v roku 2030, čo viac ako bol konsenzus analytikov, ten bol na úrovni $58 miliárd. Navyše, čo je dôležité povedať, tak táto prognóza neobsahuje vplyv poslednej 8 miliardovej akvizície spoločnosti Informatika. Teda je viac než možné, že po započítaní príjmov z informatiky bude revenue spoločnosti v roku 2030 vysoko nad $60 miliardami. Čo je pre mňa veľmi sympatické, tak samotná spoločnosť a vedenie uznalo, že Salesforce mal istý čas pomalší rast. No na druhú stranu, investori pozabudli na to, že Salesforce sa sústredil na marže a chcel byť ziskovou spoločnosťou. Avšak vedenie vyhlásilo, že toto sa má zmeniť a rast sa začne zrýchlovať. A predpoklad je, že by sa mali dostať nad 10% organický rast, čo je za mňa skvelé a sám som o tom už dávnejšie hovoril. No už keď sme pri tom, čo som hovoril, tak pokiaľ si pozriete toto video, tak sa tam venujem spoločnosti Salesforce. A moje aktuálne stanovisko je asi také, že opätovný návrat k rastu bol až moc predvídateľný krok, ktorý však nemôže vidieť niekto, kto sleduje iba cenu akcií a absolútne nevníma spoločnosť. A ako som už párkrát povedal, nakupujeme spoločnosť a nie akcie. To, že cena akcie ide o 10% hore, neznamená, že spoločnosť je o 10% lepšia a taktiež naopak. A vlastne čím dlhšie som na trhoch a čím viac analyzujem spoločnosti, tak tým viac začínam vnímať a chápať, prečo asi 90% investorov má v krátkodobom horizonte šťastie a neskutočne zarábajú, no čím dlhšie na trhoch sú, tým menej vedia, čo robia. Každopádne poďme naspäť k môjmu stanovisku. No a keď sa na to pozrieme, na nejaký príbeh spoločnosti, tak jej rast bol veľmi silný. No profitabilita nebola dobrá a práve aktuálny CEO to chcel a vlastne aj zmenil a aktuálne marže Salesforce hovoria o všetkom. No a vlastne tu prichádzame k tomu, že keď si investor spočíta 1+1, tak zistí, že spoločnosť dosiahla to, čo chcela, teda skvelú ziskovosť. No a ako náhle sa tam dostali a udržali, tak logicky spoločnosť sa teraz môže opätovne sústrediť na rast. Pretože z toho zvýšeného rastu, ktorý dosiahnu s ich veľkou profitabilitou, to znamená, že spoločnosť bude čím ďalej tým kvalitnejšia a lepšia. Takže rýchly rast a nič z toho nemať nebolo ideálne. Kdežto zmeniť rýchly rast na skvelú ziskovosť a následne sa vrátiť k rastu mne osobne prišlo ako skvelé riešenie. No a vlastne toto je druhá vec, o ktorej som bol celú dobu presvedčený. Nebolo to o tom, že spoločnosť Salesforce by nevedela ako rásť. Oni sa len
sústredili na niečo iné, aby z následného prudkého rastu dokázali vyťažiť viac. No a keď sa ešte rýchlo pozrieme na reakciu akcií, tak vo štvrtok tam bol nárast o zhruba 9%, no následne to jemne pokleslo a držalo sa to okolo 5%, čo je aj tak celkom fajn na jednodňový pohyb. Salesforce pridáva hlasové hovory do svojho softvéru Agentforce. Salesforce umožní spoločnosťam cez ich produkt Agentforce, aby si vytvorili svojho vlastného agenta, ktorý bude telefonicky odpovedať na zákaznícke otázky. Táto funkcia Agentforce Voice umožní spoločnosťam si nastaviť tón a rýchlosť hlasu a dokonca aj výslovnosť konkrétnych výrazov. Taktiež počas tohto hovoru bude možnosť túto umelú inteligenciu aj prerušiť, čo znamená, že bude s vami komunikovať ako reálna osoba. V aktuálnej chvíli bude možné túto službu využívať cez Five9, Genesys, NIS a Vonage, ktorý patrí pod Ericsson. Salesforce vlastne začal vytvárať agentov, ktorí pomáhajú spoločnosťam tým, že odpovedajú cez zákaznícku podporu na otázky. No a teraz to celé posunuli na úplne nový level a tento agent sa s vami bude vedieť porozprávať. Mne to príde absolútne bláznivé, čo sa to deje a ako je to vôbec možné. Už iba tá predstava, že namiesto písania si s agentom, ktorý vám odporúči v týždni zavolať do centra pomoci, budete môcť 24 hodín denne zavolať umelej inteligencii, ktorá bude mať prístup k dátam spoločnosti a dokáže vám pomôcť vyriešiť váš problém, napríklad aj cez víkend, kedy nikto nepracuje, je naozaj neuveriteľná. Pomaličky, ale isto sa začne prichádzať na to, o čom tu posledný rok rozprávam, a to je, že spoločnosť Salesforce je naozaj až moc ignorovaná trhom a naozaj to bude taký ten čierny kôň, ktorý prekvapí. A vlastne toto je moja tretia úvaha, ktorá je potvrdená. Vždy som tvrdil, že Salesforce je spoločnosť, ktorá najlepšie využíva umelú inteligenciu. Myslím, že po týchto správach o tom už nemôže mať nikto pochýb. Ale ak by sa tu predsa našiel niekto, kto by Salesforce aj naďalej spochybňoval, tak mu venujem slova od Beniofa. Keď sa začne hovoriť o tom, že všetko zanikne alebo sa všetko zásadne zmení, potom je jasné, že ten človek nikdy neviedol firmu. No a opäť, ako som už povedal, nekupujeme akcie, ale spoločnosti. Preto treba chápať všetky súvislosti a neusudzovať podľa rastu alebo poklesu ceny akcie. No a teraz ešte predtým, ako sa pozrieme na Navitas, tak by som vás veľmi rád pozval na môj investičný Discord server, ktorý je úplne zadarmo. Myslím, že namiesto rozprávania o Discorde bude lepšie vám ukázať pár správ od ľudí, ktoré si nesmierne vážim. Samozrejme v rámci nejakej ochrany zakrieme na ľudí, ale na Discorde si tieto správy môžete dohľadať aj spätne. Pokiaľ by si mal záujem sa na Discord pripojiť a stať sa jedným z nás a získať aj prednostný prístup k mojim nákupom a predajom, prípadne komentárom alebo dostať tip na akciu ako bol Navitas, ktorý urobil cez 100% odkedy sme ho na Discorde kúpili, tak v popise videa ti nechám link, cez ktorý sa môžeš zadarmo pripojiť. Zároveň ti v popise videa nechám aj link na môj osobný Instagram, kde taktiež môžeme spoločne komunikovať, no a taktiež v popise videa nájdeš aj link na Bulios, z ktorého čerpám aj v tomto videu dáta alebo grafy, prípadne aj niektoré novinky. No a teraz už k Navitasu. Čo mám vlastne povedať? Spoločnosť s veľkým potenciálom a skvelým produktom, no celkový fundament nie je absolútne ukážkový. O spoločnosti som sa celkom rozpísal na Discorde aj prečo v nej vidím potenciál a prečo si myslím, že ak by trh prijal ich technológiu, tak máme ďalšieho kandidáta do S&P 500. No čo som nečakal, to je raz za týždeň držania. V aktuálnej chvíli mi za 5 dní Navitas urobil zhodnotenie cez 100%, čo je absolútne šialené. Každopádne takto. Nie som génius ani superinvestor a toto celé je z veľkej časti náhoda. Áno, videl som informácie o kontraktoch so spoločnosťou Nvidia, vidím potenciál spoločnosti a ich technológií, ale to, že to urobí 100% za týždeň, to som nemohol vedieť a teda každému z vás otvorene poviem, že to bola absolútna náhoda a šťastie. Vôbec sa tu nechcem stavať do role génia a investora storočia. No určite sú ľudia, ktorí by po niečom takomto hneď lákali ľudí na nejaké členstvo, pretože to urobili raz, tak to robia druhýkrát. A že presne vedeli, čo robia. A čo sa týka stratégie, tak reálne v Navitas mám 500 eur. No vlastne už 1000 eur, ale rád by som to zahral na dlhodobé držanie. Aj keď zobrať 100% zisk po týždni nie je absolútne chyba. A zameraný som na 3.11., kedy bude spoločnosť reportovať výsledky, ktoré ma extrémne zaujímajú a taktiež ma zaujíma aj call, ktorý budem určite celý sledovať. No viem, že veľa ľudí, ktorí sú na Discorde, sa tiež pridali do klubu miliardárov, teda takto ste si ho sami nazvali a nakúpili Navitas. Chcem vám iba povedať, že na jednu stranu sa teším, že ste spolu so mnou na tomto zarobili. No na druhú stranu ma trošku hnevá aj to, že veľa z vás to kúpilo iba preto, lebo som to kúpil ja. Viem, že možno po tomto som si získal aj nejakú dôveru od vás a vidíte, že veľa vecí, čo kúpim, tak rastú. Každopádne stále si robte svoje analýzy na spoločnosti a nekupujte to, lebo som to kúpil ja.
No a teraz len v skratke by som chcel prejsť výsledky spoločností, ktoré ste už aj tak väčšina videli. Začal by som spoločnosťou Johnson & Johnson, na ktorej výsledky som sa vlastne až nepochopiteľne tešil. No dopadli veľmi slušne, ohlasili medziročný rast revenue o 7%, čo je veľmi slušné na zdravotníckú spoločnosť. Revenue a aj EPS sa im podarilo beatnúť o 1%, čo je taktiež v poriadku. No to najdôležitejšie je, že Johnson & Johnson ide oddeliť ortopedický segment, čo by malo podľa slov vedenia podporiť rast spoločnosti. Čo je za mňa skvelá správa. Ešte donedávna som chcel Johnson & Johnson predať, keďže tam mám celkom fajn zisk a akcie taktiež dosiahli nové maximá. No po týchto výsledkoch to teda skôr vidím na držanie a zároveň si myslím, že je to správny krok aj voči môjmu portfóliu, keďže ho mám extrémne koncentrované a predsa nejakú brzdu proti prudkým prepadom v ňom chcem mať. Takže Johnson & Johnson super. A ďalej tam bolo ASML, kde výsledky dopadli celkom OK. Nebolo to nič fantastické, no boli to dobré výsledky. Ale čo bolo lepšie, bol výhľad, ktorý potešil investorov vrátane mňa. Taktiež nové objednávky v hodnote 5,4 milióna eur boli solídne a bolo to o zhruba 10% viac, ako sa očakávalo. Čo sa týka EPS, tak ASML tam malo byť o 2%, no v revenue bol miss na úrovni 1%, čo nie je katastrofa. No a posledná spoločnosť, ktorá ma zaujímala, bol tajvanský semikonduktor, kde boli čísla opäť fantastické, čím spoločnosť ukazuje, že je veľmi dôležitým hráčom v aktuálnom AI boome. Tak ako som aj predpokladal, tak tie čísla boli úplne rekordné, no cena akcií nenarástla, čo by mi teoreticky vedelo dať možnosť ich nakúpiť. No prídu mi trošku drahšie, ako by som ideálne chcel. EPS prekonali o 15% a revenue o nejaké 2%. Každopádne, keď už sme pri TSMC, tak vám poviem dôvod, prečo by som ho rád zaradil do portfólia. Chcem si vybudovať taký AI reťazec v mojom portfóliu. Mám tam spoločnosť ASML, ktorá vytvára stroje na výrobu čipov. TSMC by som chcel, pretože oni tieto stroje využívajú na výrobu tých čipov. No a na záver by som rád pridal do portfólia spoločnosť Nvidia, kde som príležitosť mal, no nevyužil. A teda vďaka týmto pozíciám by som mal celý základ čipov v portfóliu. Čo si o niečom takom myslíš ty? Premyslel si už nad tým niekedy, alebo to počuješ prvýkrát? Napíš mi tvoj názor, prípadne úvahu do komentára a rád si ju s tebou ďalej rozoberiem a prípadne sa niečo nové aj priučím. No a budúci týždeň z hľadiska výsledkov pre mňa nie je až tak zaujímavý a jediná spoločnosť, na ktorej earnings som zvedavý, je spoločnosť Netflix. Čo sa Netflixu týka, tak prepad by mi nevadil a taktiež to je jedna z akcií, ktorá by si u mňa našla miesto. Tým, že mám veľmi rád spoločnosti, ktoré fungujú na predplatnom a majú aj silnú konkurenčnú výhodu, tak Netflix by do môjho portfólia naozaj perfektne zapadol. No a teraz už poďme na záver videa a vaše Discord otázky. Prvá je od Taniua. Aký je tvoj názor na Roblox? Úplne úprimne nemám žiaden názor. Nikdy to pre mňa nebola zaujímavá spoločnosť a vlastne som ani netušil, že je verejne obchodovaná. Jediné čo viem, takže majú nejakú hru pre deti, ktorá je populárna, ale nie je to spoločnosť ani biznis model, ktorý by ma zaujímal. Čiže ti nedokážem dať adekvátny názor. Keď sa pozriem na čísla, tak na prvú dobrú to vyzerá OK, ale nechápem príbeh za číslami a úprimne to nie je spoločnosť, ktorú by som chcel analyzovať. Teda sa do toho ani nejdem púšťať. Možno je to OK nákup, možno nie. Fakt netuším. Druhá otázka je od Radka. Kedy je vysoké PE známkou rastu a kedy predraženosti? Začnem hneď tým, že iba samotné PE nikdy nestačí na kompletný obraz o spoločnosti. No keby to mám zhrnúť, tak vysoké PE pri spoločnosti, ktoré rastú zisky vysokým tempom, investori majú veľké očakávania, ktoré spoločnosť dokáže naplniť a zároveň sú investori ochotní platiť vyššie násobky, to je znakom rastu. Čiže si to vždy musíš odsledovať cez fundamenty. Pokiaľ napríklad vidíš medziročný rast revenue o 30% a PE pri spoločnosti je 50, tak sa dá povedať, že je to spoločnosť s veľkými očakávaniami, silným fundamentom aj potenciálom. Dobrý príklad je spoločnosť Nvidia, kde je PE vysoké, ale fundamenty sú skvelé a nádherne rastú. V prípade, že cena akcie rastie, ale fundament spoločnosti klesá, prípadne stagnuje, vtedy ide o nadhodnotenie. Skvelý príklad je podľa mňa aj samotný Navitas, kde fundament nie je dobrý a skôr kúsok stagnuje, no cena akcie rastie po dobrých správach. Alebo v mojich očiach je takýmto typom spoločnosti aj samotné AMDčko, ktoré rastie iba preto, lebo ju čaká skvelá budúcnosť, no ten fundament tomu za mňa nezodpovedá. No a posledná otázka je od Toma. Aký máš názor na spoločnosť Berkshire? Za mňa absolútne svetová spoločnosť vybudovaná investičnou legendou. Spoločnosť si aktuálne prechádza problémom, že Buffett bude končiť, ale absolútne by som sa toho nebál. Spoločnosť je zdravá, profitabilná a najmä je to fantastický biznis, ktorý je doslova unikátny a žiadna spoločnosť ho nedokáže napodobniť. Taký mód, ako má Berkshire, nemá asi žiadna iná spoločnosť na svete a často o Berkshire hovorím, že je to také ETF-ko medzi akciami. Sám som o pozícii premýšľal, no aktuálne sa mi naskytli iné príležitosti a bohužiaľ nemám 1 000 000 eur, ktoré by som vedel rozložiť medzi všetko, čo chcem nakúpiť. Ale v prípade, že by cena akcie prišla k $460, tak by som bez váhania založil pozíciu.
No a pre tento týždeň by to bolo všetko. Ďakujem každému, kto dopozrel video až do konca. A prajem vám dobrý štart do nového týždňa. Moja tvorba má za účel zdieľať s vami moje poznatky. V žiadnom prípade to nie je investičná rada alebo odporúčanie. Moje videá sú obrazom mojej cesty svetom investícií a sú informačné a najmä motivačné.